Ďakujem. Na Levockej húre zvon še ozýva, sem verných kútníkoch Mária volá. Více paní z ruží vence, tej Levockej panence, na sto raz tráváš. O Mária, myslíš nás? O Mária, myslíš nás? Matko Boska, Levocka, očekávaj nás. Zdravaš, buď Mária, všetké volajme, kráľovnej nebeskej kvety zbírajme. Víme, Pani, z ruží vence, tej levockej panence, nás to raz tráváš. O Mária, myslíš nás? O Mária, myslíš nás? Matko Boska, Levocka, očekávaj nás. Sveta Maria, duša naša se žada, Maria, z dalekej sme krajiny, nemáme tu rodziny, len sme pri šli naštíviť obraz Panej Márii. Z dalekej sme krajiny, nemáme tu rodziny, len sme prišli naštíviť. Pribíhajem k tebi, nebesná Carice, príjmi nás do sebe, naša zástupnice. Budi nám, Marie, láskavá Jana, ty neodoj mi od nás svojej blahodati. Keb Božá Matý na nebi,
každá hriešná duša v pekli by zhrnula. A nebo Matička, teba milujem, v radosti a žiali slúžiť ti budem. O srdce Márie, priviň ma k sebe, s panilou utechou pomôž mi v biede. Ja matička, neopúšťaj nás, pri hodine smrti rač nás zastávať. O srdce Márie, priviň nás k sebe, s panilou utechou pomôž nám v biede. K tebe voláme, by sme ťa uzreli v nebeskej slave. O srdce Márie, priviň nás k sebe, s panilou utechou pomôž nám v biede. Zaspievame staroslovenský Oče náš. A práve v tejto staroslovenčine, v liturgii, v ikonografii cítiť hmatateľné stopy kultúrneho dedičstva a posolstva svätého Cyrila a Metoda, spolupatronov Európy a apoštolov Slovanov. Oče náš, že jesi na nebe, da sviati cia imia tvoje, da pride carstvie tvoje, da bude dvoľa tvoja, jako na nebesi i na zemli. Chlieb náš nasušný nám dnes i ostavi nám dolh náša, jakože my ostavljajem dolžníkom našim, i ne uvedi nás vo iskušenie, no izbavi nás od luka. Ďakujeme pekne.
wait a minute now, get it now, wait a minute now, get it now, now. Check, two, check, three. That she got as many texts as they had for me. So I made sure to go and shake her ass for me. Now she wonder why I be taking half a fee. And she looking like, is this how it has to be? So I guess I replied with the Mac in me. And told her that you wanna see a catastrophe. You better get up on that pole where the cash will be. And let the niggas spin and go and hit the cash machine. It's no different than the old when you catch the fiends. Or the dollar cash you go when you step through Queens. So I made a change of pose for the next two scenes. Now she dancing with the stars like Master P. And I almost had a shooter like Cassidy. But do you know that she had the audacity to let the next man take her to her chastity? And now your girl keep calling me.
kamaráci, takedy si ľudze lepšie žili všadze i remeslo kvitlo jak rúže v záhrade. Na znak nám zostalo už len porekadlo, remeslo je zlato od vrhu až na dno. Ani necerpeli našom majstre hladom, žili sebe dobre, koučov je príkladom. Tam dávno bývali bár z veľomajstrove, to by došvedčili ešte ľudze staré. Dnes už moda prišla aj na dedinu a s ňu pol to pánky, čiž myše neminiu. Len v tých slovenských krajoch še nedajú, tam si za baťovky, čiž mi nečarajú. V tej dobe bol jormark pre výrobky žniva, tam našla odmenu ich práca poslú. Až si vymydlili na dlaniach mozole, dva dni dali pokoj šidlu, dratve, smole. Po takým jormarku vešli do Turaka, tam najlepšie víno v Kolčove i panáka. Tam nebohy dzurila, popíjal s labudom, až te dvome majstre mali v hlave tudom. Bula noc, dišť padal, vonkaj cmajak v rohu, keď skračali domu, len z nohy na nohu. Dzurila še pošmyknul a spadol do blata i volal na pomoc svojho kamaráta. Jano, tam med zvíhaj, bo tu skrepirujem. Rád by hej, Karolku, ale nebirujem. Jak dobrý kamarát hvári vecej sebe, táce tu nenehám, lehnem si ku tebe. Ako keby slnce zasvietilo na sneh. Všetko vo mne zjasnie, tak mi vrúcne je. Netušili by ste, ako mi je krásne, keď sa na mňa kto si usmeje. Ako keby zahrial u zime nubilku, teplý dotyk slnka v lesnom papradí, tak mi je, keď hoc aj na prchavú chvíľku, láskavo ma kto si rukou pohladí. Veď ja ani neviem, čo je to tá láska. Teba prosím, pane, ty ma o nej ruč. Ako v poli zrnko chlebového kláska, všetko živé čaká na jej teplý lúč. Nebude ti radiť, drobné srdce moje, ja som ju ľudské mláďa, ty si Boží kráľ. Iba tak ti poviem, že dar lásky, to je koruna tých darov, čo si ľuďom dal. Všetky deti sveta, tvoje sedmi krásky, ktorými si osial modrú planétu. Ďakujú ti, pane, za dar ľudskej lásky i dar lásky Božej, ten dar, že sme tu. Ešte pred vystúpením populárnej skupiny Drišľak srdečne vítam na scéne pani Moniku Kandráčovú. Máme síce menej času, ale verím, že stihneme tri krásne piesne v jej skvelom podaní. Držím palce, vám prajem krásny zážitok. Z horného potorysia, môže chlapci. Či to tá